Ahojte! Dnes si spolu ideme spraviť tento make-up na fotenie, pretože idem sa fotiť, idem na svoje prednarodeninové fotenie a idem na také nejaké to ženské pekné fotenie. Extrémne sa na to teším a poďte sa teda so mnou spolu nalíčiť a vytvoriť tento make-up look. Základ, ktorým vždy teda začínam, ak ste sledovali moje videá, tak to môžete vedieť, je obočie. Takže vyčešem si obočie s voskom od Farmacy. Toto mi vydrží naozaj celý deň, používam to dennodenne, líčim sa s tým aj do práce. Jednoducho ten efekt toho obočia s tým voskom je naozaj perfektný. A tuto to môžete vidieť. To obočie je krásne vyčesané, vyzerá zahustene. Oko vyzerá otvorenejšie. Máte tam viac priestoru vlastne na to hranie s očným tieňom. Taktiež, ak má niekto padnuté viečka, tak mu to krásne otvorí oko. Dnes ale tak netradične začnem očami. Kvôli tomu, že to líčenie bude výraznejšie. Mám ako tak predstavu a aj keď viem, že tie očné tiene od Farmacy sa neprášia, aj tak začnem očami, pretože ich chcem naozaj tak trošku aj do čierna a nechcem si potom pokaziť tú pleťovku. Dnes si beriem takúto pomôcku na líčenie očí, ale je to extrémne veľké. Čiže to normálne, že rozstrihnem. Dám si na oko korektor, púdrujem. Berem paletku Mirage, beriem tento tieň, pretože oni sú dosť pigmentované. A ja si teda chcem spraviť tento kraj oka. Ohyb oka, tam, kde sa mi oko zatvára. Ostávam stále v Mirage paletke. Stále idem ešte ten konček oka, chcem ho stmaviť. Som len na konci. Len tu si behám s tým blendovacím štecom. Tá pomôcka je skvelá na to, že proste môžete si behať, hej, a dosiahnete to, čo chcete. A chcem tam trošku čiernej. Bude sa to aj tak blietať čiernej, ale naozaj, že nie veľa. Tak si zoberiem taký položší, precíznejší štetec. Žďubnem do tej čiernej, ale nechcem linku. Čiže takto. A tú čiernu trochu poťahám aj na viečko, ale len tak do štvrtinky. Keďže ja to nechcem výrazné čierne, tak to idem rozblendiť. Zjemňujem, blendím, beriem tenší štetec, idem zase do tej tmavo-hnedej a idem nad tú čiernu. A idem tak šikmo proste. A beriem si nejaký čistý blendovací štetec, idem do toho základného hnedého a trošku si zvýrazním ohyb oka, pretože sme tam dali tmavé farby. Vôbec nie som zvyknutá na tie lebky, ja neviem, či to bude vyzerať rovnako. Nevadí, ja to doladím. Idem do tejto jemnej, začiatok oka zjemníme. Určite chcem bliedky. Beriem si tieto, zase nejaký plochší štetec. Bliedky dávam do stredu oka. Do stredu a ťahám ich tak ku kraju, nie dopredu. Tuto do stredu a ťahám sem po kraj. Vrch oka je za mňa hotovo. Wow. No a ideme na pleťovku. Dám si ale plampujúci lesk na pery, pretože ten plampujúci lesk mi spraví to, že mi ich krásne vyhladí a prekrví. Čiže idem na make-up, používam VFX, dokonalý make-up, ktorý prekrie všetko, čo potrebujete. Robí vám nádhernú pleť. Ideme si ho zapracovať, aby ste to videli. Sa niektoré baby dokážu líčiť s tým, že majú tie vlasy spustené. Vidíte to, tu som začervenaná, tu som úplne proste splýva s mojou kožou. Má cez 20 potieňov, čiže naozaj si každý vybere taký, čo mu sadne. A ideme na korektor. Idem si asi tento
taký skosený je on trošku. A teraz ešte ťahám aj tuto pod tým tieňom, ale veľmi opatrne. Ešte to tým korektorom zvýrazníte, tým sa vám to tam ešte presvetlí. Idem na krémové kontúry, takže si beriem obľúbený bronzer, liftingujem na lícnu kosť, na nos, zmenším si čelo a hubkou rozpracujem krásne. Na nos si zoberiem ten štetec, ktorý som mala na korektor a pekne si to teda tiež zapracujem. Zmenšíme si ten nos tou kontúrou. Neviem, či som vám spomínala, ja myslím, že áno, ale milujem kontúrovanie nosa. Škoda, že to nebolo, keď som bola v puberte a fakt sa mi môj nos nepáčil. Tým make-upom si viete strašne veľa pomôcť. Naozaj v niektorých prípadoch vám to môže veľmi pomôcť s niečím, čo vás trápi a nemusíte ísť hneď na plastiku. Ešte si spravím túto od sánku. To si asi štecom takto roztriem. Mám výraznú sánku a nech nemám druhú bradu. Idem na lícenku a to si dám takto. Lícenku takisto ťahám hore. Nechcem si spraviť baby tvár, proste, že nedám si to len sem, ťahám si lícenku hore. Na rade je highlighter. Takisto krémový, toto viac menej používam iba krémové, vôbec nie púdrové, pretože on je tak super, že aj keď si ho dávam si ho na hornú peru, aj keď si ho dám teraz a ešte si pleť zapúdrujem, tak ho krásne vidno aj pod tým púdrom, tak akurát, lícne kosti, nástred nosa. A fotenie, tak proste idem si nafotiť nejaké narodeninové fotky, pretože tento rok oslavujem 30-ku a teda od mojej kamošky chcem narodeninové fotky. Nejaké inšpirácie som si pozerala na Pintereste. Chcem mať takúto spomienku na svoju 30-ku. Myslím si, že ak to dobre vypáli, tak by som to potom robila na každého kruha narodeniny. Takže idem na také, že narodeninové, prednarodeninové, lebo narodeniny máme v decembri, ale to nevadí. Beriem si teraz BB púder, pretože tento robí photoshopový efekt, čo my dnes potrebujeme. Pufku naberiem, oklepem o ruku a očné okolie až po ten končík. A okrem toho teda ideme spraviť aj také iné fotenie, že vidíte inak ten efekt BB púdra. Tu ho mám, tu ho nemám. Photoshop. Také fotenie, že také niečo ženské. Neviem úplne, čo z toho vypáli, ale predstavu máme. Takže ak ste zvedavé na výsledok, tak ma sledujte na môjom Instagrame. Tam určite pridám potom výsledné fotky. Takže tam si to potom budete môcť pozrieť. Pudrujem si očné okolie, nos, bradu, čelo s púvkou, pretože sa mastím a potrebujem si to tam poriadne povtláčať, aby som teda nebola lesklá. Ešte si zvýrazním aj tú kontúru. Zvyšok pleti pudrujem len veľkým štecom. Nech nie som proste taká ako prepudrovaná, čiže zapúdrujem, toto zjemním. Teraz s púdrovým bronzérom si teda dávam bronzing tam, kde som dávala aj krémový. Čiže na nos, lícne kosti. Mohli by ste mi ale napísať komentár, babi, že či ste sa dali niekedy takto fotiť. Podľa mňa by sa takto mala aspoň raz za život nafotiť každá žena, aby si to zažila, aby mala to sebavedomie, s tým, že určite ale dá sa nalíčiť a urobiť si vlasy. Idem ale dokončiť oči, čiže spodok oka
beriem si ale iba tento základný tieň, s ktorým som si robila ohyb oka. Špirálu si beriem túto čierno-čiernu Infinilage, pretože naozaj s touto dosiahnem také dramatické riasy a už to iba doťuknem nejakým tým trsíkom. Hlavničky mám naliečené, kým zaschne špirálka, aby som si mohla nalepiť trsy. Tak ideme si spraviť pery. Idem si vybombiť pery ombre efektom. Nebudem vám toto ale celé tu hovoriť, pretože na ombre pery mám reelsko na Instagrame alebo TikToku, čiže tam si to bežte pozrieť. Pery mám hotové. Na tomto oku mám nalepené trsy. No a povedzte sami. Podľa mňa mám iba 3 trsky na končeku. Takéto hustejšie. A podľa mňa to vyzerá geniálne. Myslím si, že takto tie trsy stačí. Dokončím si pery. Doťuknem ich leskom. To spodné viečko nejdem si tam dávať špirálu, ale zoberiem si tento tmavší hnedý tieník a ten si tam teda takto zvýrazním, hlavne na tento konček. A ešte si zoberiem niečo trblietkavé. Si tento, je to, čo som chcela. Za mňa je toto líčenie hotové, takže ho idem fixnúť. Tým fixačným sa mi teraz krásne všetko prepojí. Je ten highlighter vlastne spod toho púdra a všetko tu bude tak pekne prepojené. Ešte stále pozerám na to oko. Či tam dám tú bielu ceruzku dovnútra alebo nie. Jo, bude to dobré. Toto je môj výsledný make-up na fotenie. Dajte mi vedieť dole do komentára, ako sa vám to páči. Za mňa sú tie oči geniálne. Myslím si, že toto by nikto ani netypol, že sú to Farmacy tiene. Oni sú naozaj že skvelé, majú krásnu pigmentáciu a ešte lepšiu výdrž. Tá pleťovka s tou novou licenkou, tekutou aj pudrovou, nádhera. Mne sa to veľmi páči. Myslím si, že toto som presne ja. Takto sa cítim. Dobre, budem rada za každý váš like na video, odber môjho kanála, aby vám neušlo žiadne nové video. Ďakujem vám, že ste tu so mnou boli. Dúfam, že sa vám toto líčenie páči tak, ako mne a že som vás teda inšpirovala. Určite jednoznačne, ak chcete dosiahnuť tieto oči, kupujte tieto pásky a tieto tiene. Moju zľavu na Farmacy produkty budete mať pod videom. Takisto vám tam vypíšem aj všetky použité produkty. Vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.